Teraz. Čiže sme v live eat burgere. A ideme sa hranolky a mám tu aj burger. Toto je funkavé. Funkavé. Chcem cestovať vyššie? Čo, stoličku? Poslal som. Tak to bude lepšie, no. Ideme burgery? A dneska je asi dosť. Super. Na kameru. Ideme ja prvý? Počkej. Môžem? Ideš stredný? Aj uhorky sú tam. Ideš stredný? Poď, ale tak na kamere, ja to poviem. Ale to ako spravím? Neviem, počkaj. Chutí? Tečie. Počkej, čo tu máš? Kolu by som si tomu dal. Kde je taký dobrý bajt? Majú tu vodu? Kolu? Aha, no jasne. Dobrý. Ja si im dať čistú vodu. Ty si ani nenatáčal. Natáčam, ono No, sa tmavé. to iba vypne. Lebo to máš stát. Ono to natáča. Si istý? Počkaj. Keď to tak blíka, to natáča. Áno. Koľko dávaš hranolkám? Čo? Hranolkám dávaš koľko? 10. Také 7 z 10. Ako je, Ja také 6,5. to je také, že dobré, ale je to iba normálne hranolky, vieš. Počkej, môžem tento stredný? Bo aj ty si mal stredný a ja som... Naplno. Burku dávam 9,5. Ukáž. Deväť. 9 z 10. Je strašný. Vieš, kde som mal najlepší burger? Čo tu je? Čo to je? Neviem. To si z hranolky? Asi, hej. Som to vyťahol pre istotu. Ešte 2 kusy a je to preč. Vieš, kde som mal najlepší burger? V kúpalisku. Preto nejaký burger tam bol, vieš. Tam bol taký dobrý burger. Pamätám ešte, že to bolo ten najlepší, čo som mal. Toto asi najlepšie, čo som nemal. No daj si bajt a ja si potom dám ako. Okay. Alebo keď chceš, tak môžeš jesť. Čo, nechceš to? Takže mne to je jedno, je to na tebe. Čimovo. A to si zase padne. Daj posledný bajt.